Ať to už. Klikni, klikni na to tlačítko. Hop, hop. Aha, takto. Nevieš klikať? Klikni na tlačítko. Máme málo času, rýchlo. Tu čítam, že s internetom s rýchlosťou 150 mega za sekundu dokáže stiahnuť film do 5 minút. Takže keď k babke pôjdeme priemernou rýchlosťou 90 km za hodinu, to by sme po ceste stihli pozrieť celú sériu časopriestorovej Odisei online. Takže ten internet do auta nakoniec nemusí byť vôbec zlý. So šikovným internetom do auta, ktorý nájdete len a len v Orange, sa dokáže každá cesta zmeniť na zábavu. Stačí ho len jednoducho zapojiť do zapaľovača v aute a každý si môže na svojom tablete, mobile či notebooku užiť cestovanie po svojom. Objednajte si ho už od 5 eur mesačne. Orange. Mama mi zakázala zobrať si ku babke aj Dostojevského, aj Tolstoja, aj Puškina. Vraj mi stačí iba jeden. Ale na internete vraj nájdeš aj Gogola, Čechova a Gorkého. Tak to bude nádherná cesta k babke. Áno. Tak ten internet do auta nakoniec nemusí byť vôbec na škodu. So šikovným internetom do auta, ktorý nájdete len a len v Orange, sa dokáže každá cesta zmeniť na zábavu. Stačí ho len jednoducho zapojiť do zapaľovača v aute a každý si môže na svojom tablete, mobile či notebooku užiť cestovanie po svojom. Objednajte si ho už od 5 eur mesačne. Orange. Tu píšu, že dnes dávajú priamy prenos Verdiho Aidy priamo z Metropolitnej opery. Škoda, že to nestihneme. Ak sa pripojíme na stream, môžeme to pozerať online. Aj v HD? Tak ten internet do auta sa nakoniec ukáže ako užitočná vecička. Áno! So šikovným internetom do auta, ktorý nájdete len a len v Orange, sa dokáže každá cesta zmeniť na zábavu. Stačí ho len jednoducho zapojiť do zapaľovača v aute a každý si môže na svojom tablete, mobile či notebooku užiť cestovanie po svojom. Objednajte si ho už od 5 eur mesačne. Orange. Tlač to už. Klikni, klikni na to tlačítko. Hop, hop. Aha, takto. Nevieš klikať? Klikni na tlačítko. Máme málo času. Rýchlo.